Vitajte na meditácii hojnosti. Skúste v nasledovných minútach byť na tichom a pohodlnom mieste, aby vás nič nerušilo. Sadnite si alebo ľahnite. Ak sedíte, postarajte sa, aby chrbtica bola vystretá. Zatvorte oči. Niekoľkokrát sa hlboko nadýchnite a pomaly vydýchnite. Vnímajte, ako vzduch pri nádychu naplňa vaše pľúca. Kým vydychujete, vnímajte, ako všetko napätie z vášho tela odchádza. Vnímajte, ako sa cítite byť s každým výdychom stále uvoľnenejší. Všimnite si, ako váš dých začína byť stále viac rytmický. S každým nádychom ste pokojnejší a spokojnejší. Všetok stres a úzkosť miznú a stávate sa stále ľahší a ľahší. Pozornosť preneste na svoje chodidlá a postupujte hore po celom tele a uvoľnite každú časť tela. Kĺby, aj svaly. Uvoľnite chodidlá, členky, lítka, kolená. Uvoľnite stehná, sedaciu oblasť, spodnú časť chrbta a brucho. Hornú časť chrbta a hrudník. Uvoľnite ramená, lakte, predlaktia, zápestia a dlane. Uvoľnite krk, hlavu, zátylok a temeno. Uvoľnite tvár, uvoľnite čelo, obočie, priestor medzi obočím, oči, lícne kosti, pery, aj čeľusť. Celú pozornosť zamerajte na dých. Precíťte, ako je celé vaše telo uvoľnené. Teraz budem odpočítavať od 5 do 1 a vydržte pozornosť na dýchu. Každý výdych nech vytvorí pocit ešte lepšieho uvoľnenia. 5, 4, 3, 2, 1. Začnite si byť vedomí krásneho fialového svetla okolo vás. Je to kreatívna energia univerza. Dovoľte jej, aby vošla cez vaše temeno
a začnite vnímať jej teplo v celom tele. Ona naplňa vaše temeno, čelo, líca, ústa, krk. Naplňa vaše ramena, lakte, dlane, prsty. Energia prechádza cez vašu chrbticu aj celý chrbát. Cez srdce, brucho. Ide až k nohám. Prechádza cez kolena, členky, chodidlá, aj prsty na nohách. Príjemne vás zohrieva a vy ste úplne naplnení jej mocou, ktorá uzdravuje každú časť vašej bytosti. Každá bunka je plná tejto kreatívnej energie hojnosti, ktorá svojou silou topí všetky negatívne presvedčenia o tom, že nie je dosť pre každého. Že nie ste hodní hojnosti. Že nemôžete žiť život, o akom snívate. Roztápa všetko, čo vás obmedzuje na cestách za krásnym životom. Táto žiarivá energia berie všetky vaše negatívne presvedčenia o živote a vy cítite, ako oni postupne miznú. Vnímajte, ako vás postupne úplne opustili. Máte úplnú slobodu mať všetko, čo ste kedy chceli a o čom ste snívali. Ste slobodní byť tým, kým ste si vždy priali byť. Žiarite hojnosťou a konečne chápete, aká ste silná bytosť. Používate svoju energiu, aby ste si vytvorili život svojich snov. Viete, že všetko, čo si môžete predstaviť, môžete aj mať. Predstavte si, že máte krásnu rodinu, s ktorou delíte lásku. Podporujete sa navzájom a máte život plný krásnych chvíľ. Živí vás to, čo najradšej robíte. Práca vás naplňa úplne a na svoju prácu sa pozeráte ako na radosť a hru. Odmenení ste za to, čo robíte s radosťou. Prosperita k vám prichádza neobmedzene. Peňazí máte aj viac, ako potrebujete, a preto sa radi delíte s ostatnými. Pomáhate im, aby si aj oni vytvorili vlastný život podľa svojich snov, presne ako ho máte vy. Ste štiedri a pripravení dávať. Máte veľa voľného času, ktorý trávite podľa svojich predstav.
máte čas cestovať a užívať si krásne nové miesta. Ste úplne zdraví. Každá bunka vibruje zdravím. Staráte sa o svoje telo, cvičíte. Svojmu telu dávate tú najzdravšiu stravu. Cítite sa plný energie a oddychnuto. Žijete v meste, ktoré vás úplne náplňa. Váš dom je dom vašich snov, upravený presne podľa vašich predstav. Každodenne zažívate veľa krásnych chvíľ so svojimi blízkymi. Vaše vzťahy s priateľmi a kolegami sú plné lásky a pochopenia. Váš romantický vzťah je úplne čarovný. Milujete a ste milovaní. Iní ľudia vás zbožňujú a rešpektujú, ako aj vy ich. S priateľmi trávite nezabudnutelné chvíle plné smiechu, radosti, pochopenia a podpory. Inšpirujete všetkých okolo a pomáhate im, aby rovnako ako vy žili naplnený život. Svojím príkladom pomáhate aj iným a tým pretvárate tento svet na lepší a krajší priestor. Kým posielate túto vysokú vibráciu do univerza, stále viac žiaríte. Vaša silná energia naplňa celé univerzum a vedomie hojnosti sa rozširuje všade okolo. Žijete život svojich snov, ktorý sa čoskoro splní aj vo fyzickej realite. Ste súčasť pozitívnej energie a strávte zvyšok dňa tak, že budete hojnosť všade a vo všetkom. Usmievajte sa často a podielte sa o svoju radosť s každým, s kým sa stretnete. Ďakujte za všetko dobré, čo máte vo svojom živote. Radujte sa, lebo ste schopní splniť si všetko, čo si želáte. Vráťte pozornosť na svoje telo a uvedomte si ho. Dýchajte pozorne a uvedomte si polohu svojho tela v priestore. Zasa budem počítať od 5 do 1.
Pozornosť stále držte na dýchu a uvedomte si každú časť vášho tela. 5, 4, 3, 2, 1. Úplne pomaličky pohnite prstami na rukách, potom na nohách. Rozhýbte sa a keď budete pripravení, otvorte oči.